Ty si normálna? S matkou sa chceš byť? Vystup si to hálka, poď von. Daj mi pokoj! Puste ma! Poďme. Puste ma! Toto si chcela si to! Si ako ja. Všetci na teba jebú. Ani si nevieš predstaviť, ako som šťastná, že ti volám. To akože keď niekoho zaujete, tak mu pomáhate? Šľapala si? No tancuj. A vieš, čo ešte chcem? Aby si navždy ostal so mnou. Čo s teba mám? Spamätaj sa konečne, skončíš ako chudera!